Manéver spoločnosti SpaceX sa podarilo vertikálne pristáť s raketovým nosičom Super Heavy. A o podobný manéver sa zatiaľ nikto nikdy nepokúsil. Obrovskú vesmírnu raketu zachytili špeciálne čeľustie štartovacej rampy. Pozrite sa, aké to bolo pôsobivé. 4, 3, 2, 1. No a prečo je tento pokus taký prelomový? Spoločnosť SpaceX plánuje, že by sa všetky raketové komponenty vracali naspäť na Zem, ideálne neporušené. Vesmírny prieskum by vďaka finančným úsporám napredoval rýchlejšie. Na podrobnosti sa pozrel náš redaktor Martin Prôčka. Toto je raketa Starship, naozajstné monštrum a najväčší sen zakladateľa SpaceX Ilona Muska. Skladá sa z dvoch častí, z vesmírnej lode s výškou 50 metrov. SpaceX tvrdí, že je schopná odniesť náklad a posádku až na Mars. A druhou časťou je tzv. Booster s názvom Super Heavy. Sám o sebe váži 200 tón, po naplnení palivom až 3400 tón. Po spojení spolu merajú 120 metrov. To je napríklad viac ako americká socha slobody. Plánom je, aby raketa bola naraz schopná vyniesť až 400 tón nákladu. V čom teda spočíva revolučnosť tohto letu? Nosiču Super Heavy sa podarilo vertikálne pristáť. Úspešne sa vrátil na štartovaciu rampu, kde ho zachytili mechanické čeluste. No a takto vyzerá motor v rakete. Volá sa Raptor a je takmer dvakrát vyšší ako ja. Len spodná časť rakety má takýchto motorov 33. Vďaka tomu vie manévrovať s presnosťou 0,5 centimetra. No a takto let komentuje zakladateľ SpaceX Elon Musk. Táto raketa je produktom mnohomesačného výskumu. Je to úžasný príklad, čo dokáže ľudská myseľ. Je to symbol žiarivej budúcnosti. Okrem vízií spojených s Marsom má SpaceX ešte iný, pozemskejší cieľ. Raketa by mala lietať viackrát za deň a voziť ľudí expresne do rôznych kútov Zeme. Stala by sa tak konkurenciou pre komerčné lietadlá. Plavidlo má v budúcnosti uniesť až 100 ľudí naraz. Všetky doterajšie lety však boli bez posádky.